V mesiaci januári sa končí prvý pol rok tohto školského roku. Žiaci nastúpili v pondelok do školy po takmer trojtýždňových prázdninách. No a my učitelia sme zbadali, že veľa učiva pozabúdali. Takže chcem vás, vážení rodičia, upozorniť na to, že je potrebné, aby žiaci naplno zabrali v učení, pretože na budúci týždeň v piatok, teda 22. januára, bude prvá klasifikačná porada, kedy žiaci budú hodnotení známkami za svoju činnosť počas prvého pol roka tohto školského roku. No a potom na ďalší týždeň dostanú vysvedčenia, samozrejme zase len výpisy vysvedčení, tak ako minulý školský rok. Ďalšia dôležitá udalosť, ktorá čaká našu školu, je lyžiarsky výcvik. Žiaci na lyžiarsky výcvik pôjdu 24. januára a lyžiarsky výcvik bude trvať do konca týždňa a domov v podstate prídu v piatok. Lyžiarskeho výcviku sa zúčastnia žiaci 8. ročníka, no v počte okolo 35 žiakov a pôjdu s nimi traja učitelia. No a ako prvý rok tohto školského roku dostane každý žiak finančnú podporu od ministerstva školstva v sume 150 eur. Ďalšie aktivity, ktorých sa naši žiaci zúčastnia, budú okresné kolá olympiád, a to už zajtra, teda 13. januára, bude okresné kolo olympiády v anglickom jazyku. Potom 19. januára bude okresné kolo matematickej olympiády, a to pre žiakov 5. ročníka a 9. ročníka. No a na budúci týždeň bude tiež okresné kolo biblickej olympiády. Do 31. januára 2016 je povinnosť podať daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti, ktorého súčasťou je daň z pozemkov, daň zo stavieb, daň z bytov a nebytových priestorov v bytovom dome. Táto povinnosť podať daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti sa týka daňovníkov, ktorí sa stali v roku 2015 vlastníkmi nehnuteľnosti, tiež daňovníkov, u ktorých zaniklo v roku 2015 vlastníctvo nehnuteľnosti. Daňové priznanie sú povinní tiež podať daňovníci, u ktorých nastali akékoľvek zmeny skutočnosti, ktoré sú rozhodujúce na správne vyrubenie dane z nehnuteľnosti v roku 2016. Môže to byť napríklad zmena výmery, pozemku, stavby, nebytového priestoru, bytu. Môže to byť napríklad zmena účelu využitia stavieb, bytov, nebytových priestorov, alebo môže to byť tiež vydanie pravoplatného stavebného povolenia na stavbu alebo vydanie kolaudačného rozhodnutia na stavbu. Tieto skutočnosti treba do 31.12.2016 oznámiť formou daňového priznania správcovi dane, aby mohol správne vyrúbiť daň z nehnuteľnosti v roku 2016. Pokiaľ nastali zmeny oproti doteraz podanému daňovému priznaniu, stačí podať čiastkové priznanie, ktorom sa uvedú len zmeny oproti posledne podanému daňovému priznaniu. Daňové priznanie sa podáva podľa stavu k 1. januáru 2016. Tiež je dôležité pripomenúť, že do 31. januára 2016 je možné uplatniť si nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti podľa podmienok, ktoré sú stanovené tiež vo Všeobecne záväznom nariadení číslo 5 z roku 2015 v článku 6. A týka sa to občanov, ktorí sú v hmotnej núdzi a občanov, ktorým v roku 2015 bol vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si uplatňujú nárok na zníženie dane z tohto dôvodu prvýkrát. Pokiaľ si daňovník neuplatní nárok na zníženie dane do konca januára 2016, nárok na toto zníženie mu zanikne. Nárok sa uplatňuje na predpísanom tlačive príloha k zníženiu dane z nehnuteľností. Vážení občania, dovolujem si vám dať do pozornosti, že od 8. januára je v predaji januárové číslo Žarnovického mesačníka, ktorého súčasťou je aj kalendár plánovaných podujatí na prvý polrok 2016 v našom meste. Mene organizátorov oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovice si vás dovolujem pozvať na
už tradičné úvodné podujatie v našom meste, a to je novoročný koncert dýchovej hudby Hodrušanka. Tento raz to bude v nedeľu 17. januára o 16. hodine, s tým, že vstupné sú 3 eurá a predpredaj vstupeniek je v Žarnovickej mestskej knižnici od 8. januára. Hosťom podujatia bude tento raz ľudový rozprávač Ján Furinda z Banskej Štiavnice, vlastným menom Robert Petro. Vážení občania, zber občianskej záležitosti pri Mestskom rade v Žarnovici, okrem iných podujatí v meste, usporiadáva aj uvítanie detí do života. Takéto podujatie bude 23. januára 2016, kde máme pozvaných 12 detičiek s rodičmi, prídu i najbližších dňov pozvánky, s tým, že prvé takéto uvítanie bude o 14. hodine, kde je pozvaná Mia Hricová, Andrea Pavlíková, Magdaléna Zimanová, Jakub Jančok. V druhej skupine o 14.30 je pozvaný Dalibor Vuong, Hanna Sitárová, Lara Fileová, Karolína Reginová. O 15. hodine Lukáš Boháč, Martina Adamová, Jakub Mišura a Viktória Húsová. Záujemci, ale teda vážení občania, kto máte záujem prísť na takéto podujatie, všetci ste srdečne vítaní. Centrum voľného času v Žarnovici štartuje svoju činnosť v novom roku hneď vedomostnými olympiádami a športovými okresnými súťažami. Hneď prvá sa bude konať 13. januára v tomto roku, a to okresné kolo olympiády v anglickom jazyku v základnej škole na ulici Fráňa Krála v Žarnovici, kde sa stretnú najlepší zo škôl v okrese Žarnovica od 5. po 9. ročník. Potom hneď na druhý deň 14. januára sa stretnú stredoškoláci tu v Žarnovici na okresnom kole stolnom tenise chlapcov a dievčat. V pondelok hráme okresné kolo tiež stredných škôl volejbal dievčatá na Novej Bani a 19. januára hneď deň na to sa stretnú žiaci 5. a 9. ročníkov na okresnom kole o matematickej olympiády. Ten budúci týždeň završíme 21. januára, a to florbalovou ligou, ktorá sa hrá o pohár riaditeľky základnej školy, a takisto pokračujeme v projekte Zober loptu a nie drogy, kde sa stretnú žiaci základných škôl Žarnovice, obidvoch základných škôl Hodruša, Hamre a Župkov. Touto cestou by som ešte chcela pozvať všetky ženy a dievčatá na pokračovanie cvičenia zumby a step aerobiku a takisto na návštevu fitness klubu, ktorý sa nachádza v našom zariadení a môžu ho navštevovať denne od 10. do 16. hodiny. V základnej umeleckej škole pripravujeme na 21. januára triednu prehrávku, ktorá sa bude konať v hudobnej sieni základnej umeleckej školy o 16. hodine. Je určená teda hlavne pre rodičov, deti, ktorí na nej budú vystupovať. Zároveň táto triedna prehrávka slúži aj ako rodičovské združenie, triedne rodičovské združenie. Takže o prospechu svojich žiakov, svojich detí sa rodičia môžu informovať i hneď po ukončení tejto prehrávky. Týmto chcem zároveň aj upozorniť žiakov, že sa blíži pol rok, tak treba ešte trošku zabrať, aby výsledky na vysvedčení boli čo najlepšie. Zároveň chcem pripomenúť, že školné za hudobný odbor, výtvarný aj tanečný sa tento kalendárny rok nemení, takže tie sumy ostávajú pôvodné. Len chcem poprosiť tých rodičov, ktorí ešte nemajú všetko povyplácané, aby to prišli vyplatiť. Na záver oznamujeme ešte občanom, že mestský podnik služieb vykoná zber triedeného odpadu 13. januára, teda v stredu, vo veľkej časti Žarnovice a vo štvrtok 14. januára v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a verejných priestranstvách sa vykonáva jedenkrát týždenne podľa potreby.